Šestinásobný svetový šampión s famóznou kariérou v tajskom boxe a kickboxe a tréner Vladimír Moravčík, ktorý má na svojom konte množstvo medzinárodných víťazstiev, sa po ukončení profesionálnej kariéry začal venovať aj mládeži a deťom. Cestu si našiel do Martina, a to na základnú katolícku školu s materskou školou Antona Bernoláka. Troška sa im určite do začiatku predstavím, dáme si nejakú spoločnú rozcvičku, zahrajeme sa a rozdelíme sa potom do štyroch stanovísk, kde detičky si vyskúšajú nejaké loptové hry, so mňou budú mať nejaké úpolové športy. Na konci si spravíme nejakú autogramiádu, fotenie. Donesol som im ukázať môj prvý svetový titul, opasok majstra sveta. Takže myslím si, že sa budú tešiť. Deti počas cvičenia rozveseľoval sloník, ktorý sprevádza športové osobnosti po slovenských školách. Dvojhodinovku telesnej výchovy s profesionálnymi trénermi si deti z Bernoláčky vysúťažili hlasovaním v projekte Tréneri v škole. My môžeme vlastne poďakovať žiakom, rodičom, učiteľom, trénerom, priateľom školy, všetci, ktorí sa zapojili minulý školský rok do hlasovania. Bola to vlastne taká súťaž, mohla sa ktorákoľvek škola nahlásiť a v rámci kraja sme mali najviac hlasov. Cieľom programu je vlastne zatraktívniť telesnú a celkovo šport pre deti, hlavne pri týchto maličkých deťoch, aby sa im šport páčil, aby chceli športovať vždy, aby mali vlastne ten vzťah športu a chápali ten pohyb ako radosť, radosť pohybu. To je množstvo pomôcok, ktoré sa používajú, to, čo deti dnes baví, potrebujú stimuly, všetko je takým farebným spôsobom, zážitkovým a formou hry. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 2. Pripravi sa, štart, ajč. Športujeme a snažíme sa prekonať tieto prekážky. Váľali sme sudy, prechádzali sme polanie a ešte sme prechádzali cez taký oval. Tento tým skáče tým, kde sme my, tak tam hráme s loptami, že keď povie pán trenér hop, musíme chytiť loptu. Dvoja sú leví a ostatné sú opičky a tie leví naháňajú tie opičky. Čo hovoríš na trenera? No, sú dobrí, aj milí je. Výborný. Je strašne dobré, že ako môže byť práve na tejto škole svetový šampión. To dúfam, že bude hlavne presne pre nich motiváciou a vzorom a že ich to bude v prvom rade tešiť a že sa z toho budú smiať vrajím a radovať sa z toho, z tej telesnej výchovy, lebo o tom ten projekt je, aby tie deti k tomu športu zliadali, aby mali k nemu blízko. Po akčnej dvojhodinovke zavítal Vladko Moravčík aj na diskusiu so siedmakmi a osmakmi. Projekt Tréneri v škole je zameraný na skvalitnenie hodiny telesnej a športovej výchovy a budovanie pozitívneho vzťahu k športu. Projekt prebieha pod zaštitou Ministerstva školstva a Národného inštitútu vzdelávania pre mládeže. Táto dvojhodinovka je prvýkrát, ale okrem toho už vlastne v Martine fungujeme druhý školský rok, takže vlastne máme troch trénerov. Teraz máme troch trénerov na troch školách a budeme sa rozširovať ešte o ďalšie dve školy. Takže v okrese Martin budeme mať dokopy 5 škôl.